Čiže ja som vám prezradil všetky tajomstvá. Reálne som mal niekoľko nevypovedaných vecí za kariéru, na ktoré sa ma ľudia pýtali. A tu som to že všetko prezradil. Akože, nie je toto úplne moja parketa. Robiť reakčné videá. Hoši, dneska nás čaká turboreakčný čas. Ale nasratý som. Si predstavuj, že mne poslal kamoš, že zrobili o tebe dokument a ten dokument sa volá Vzostup a úpadok Exploited. Jaký úpadok? Kde som upadol? Padla som do kanály. Brate, ja tu žijem môj best life. Chillujem, tvorím, mám frajerku úžasnú. Byt vysnívaný, auto, o ktorom som vždy sníval, prácu, ktorá ma vždy lákala. A ja sa pozriem na YouTube a tam je, že Vzostup a úpadok Exploited. A hneď vedľa je Peter, ktorý navždy zmenil slovenský internet. Si zober, ako by zneli dokumenty o ľuďoch zo slovenského showbiznisu. Rytmus. Človek, ktorý zmenil hudobnú scénu. Potom zmenil názor na všetko. A príjma úplatky od politikov. Miro Jaroš, deti ho milujú, rodičia nenávidia. A možno mu krivdím, hej? Však pozrieme sa na to spoločne dnes a dáme veci na pravú mieru. Poďme na to. Ako sa z obyčajného chlapca s maďarským prízvukom stal... Už teraz vidieť, že produkčná kvalita je vysoká a čo to si naštudoval. Lebo ja keď som bol nervózny, tak som z nejakého nevysvetliteľného dôvodu začal zaťahovať tak do maďarčiny. A to bolo hrozné, že raz som daboval jeden film, World of Warcraft, a ja som bol tak nervózny z toho, že tam mám hovoriť v takej situácii, že ja som obyčajné oslovenie otec povedal, že Otec, som vojak. katastrofa. No dobre, poďme zistiť, ak sa Schalhana s maďarským prízvukom stal jednu dobu najväčší slovenský youtuber. A dajte odber, pretože stále by som chcel byť jeden z najväčších slovenských youtuberov. A za každých 10 tam na tú stenu pribudne Dušanova fotka. v istú dobu jeden z najznámejších youtuberov na Slovensku. Prečo jeho videá už zďaleka nedosahujú také čísla ako kedysi? A ako ho Brate, zatína do živého. A prečo som to zastavil? Takto, poďme ďalej. youtuberská kariéra priviedla k moderovaniu v rádiu a neskôr priamo na televízne obrazovky. Ja som chalan s maďarským prízvukom, čo má teraz dokument. Si zober, že dojdem do novej partie a tí ľudia budú takí, že čau, ja som Vlado a robím plavčíka, čau, ja som Anička a robím účtovničku a ja budem, čau, ja som Peťo a tu si naskenujte tento QR kód. Tam je všetko o mne, čo potrebujete vedieť. Môj vlastný dokument. Kámo, baví ma to, poďme na to. Vlastným menom Peter Altov sa narodil 6. októbra 1996 v Sedí. Bojniciach. Detstvo však strávil vo vedľajšej Prievidzi. Po narodení sa volal Peter Beláň, keďže jeho rodičia neboli zosobášení. Kámo, to AI-ko je jaké dobré, nie? Že proste, že ja som cca takto vyzeral. Ešte sa porozprávame o tom názve a o tom páde, toho sa trochu aj bojím. Ja som sa to mal otvoriť mesiac, že čo je ten pád, že proste, že kde som padol a jak sa z toho dna odrazím. Čo ma ale najviac štve na týchto všetkých, že dokumenty o youtuberoch, tak oni čerpajú informácie z videí, ktoré som nahrával 10 rokov dozadu, bo je tam pravdepodobne kopu hovadín. Dostal priezvisko po mame. Pri krste mu však meno oficiálne zmenili na to, ktoré používa dodnes. Od detstva hrával futbal. K športu ho Bomba. priviedol otec, ktorý pôsobil ako vedúci. Tak to je jaké dobré. To je môj tatko. Ešte aký fešák. Počúvajte, skúste sa žiť do toho, zabudnite na ten názov drbnutý a že pozeráte dokument o sebe. Hodinky, auta, byty. I fucking made it. Mužstva. Futbal však hral čisto pre radosť a nikdy mu došlo Jaký jumpscare, nie? tým. Na základnej škole začal hrávať MMORPG hru Metin 2. Keď si vyberal hernú prezývku, inšpiroval sa kapelami, ktoré práve počúval. Išlo hlavne o punkové skupiny ako Sex Pistols, The Casualties a The Exploited. Práve posledná bola jeho obľúbená. Nebolo to úplne tak. Ja som najskôr hral Metin s postavou, ktorú mi dal kamoš, čiže som sa volal, že Denda 15. Toto je môj prvý kanál, hej, že proste ja som si nevyberal Kámo, mušličky. Ja som si nevyberal meno, chápeš? Že mne dal proste účet, kamoš, ktorého to už nebavilo a tak som začal proste robiť veci. A pozor, ak budete robiť niekedy v budúcnosti dokumenty, tak môj prvý YouTubeový kanál vznikol 18.5.2010. A prvé video, kámo, toto je hrozné. 15 rokov dozadu. Pred 15 rokmi som začal točiť. Som si iba tak strihal, aby som to ukázal kamošom. Ja som... Cut the mid-range, drop the bass. Ja mám jakú nostalgiu! Milión Yangov, pozri na to, hej, že proste to bola moja postava na hre, ja som proste nachytal veľa rýb, z rýb padali mušle, tie mušle som chcel otvoriť, aby z nich padli perly a bol to veľký moment v mojom živote, tak som si ho zaznamenal a dal na YouTube, aby som ho ukázal kamošom. A takto som začal. Potom som začal točiť Minecraft. Nachádzame sa u Fajtíka doma, ktorý má so mnou dom a ideme vám ukázať
Kde bývame? To ja a Fajtík, taký môj kamoš, ktorý som vtedy natáčal videa, sme hrali na Gamesite servery Minecraft a toto sme zrobili dom, takže natočíme video, aký dom sme zrobili a už sme to aj komentovali. Už tam nebola len hudba, už tam bol aj komentár a ja som bol v prdeli z toho, že ja som videl to video a mne ľudia začali písať, že kedy bude ďalšie video a ja hovorím, že ale ja nemám ďalší dom, toto bol môj dom, ste si ho kúkli a teraz smola. A tí ľudia však ale natoč nejaké iné video. Tak takto to začalo. Čiže Denda15 bol môj účet, nickname, môj YouTubeový kanál a potom som si založil kanál Exploited. Nebola to moja najobľúbenejšia kapela, ale mala fast, cool, takú smrťku s čírom vlogu, tak ja, že čo to budem ja. Pokračíme. Písmeno O nahradil nulou a prezývka Exploited bola na svete. Po ukončení 5. ročníka nastúpil na 8-ročné piaristické gymnázium Františka Hanáka v Prievidzi. Na rozdiel od normálneho gymnázia, piaristické je katolíckou školou so silným dôrazom na kresťanské hodnoty. V 14 rokoch v januári 2011 nahral svoje prvé video na YouTube. Išlo o gameplay z Metinu 2 bez hlasu a kamery, ktorý už dnes nie je verejne dostupný. No brate, však ty čo hovoríš? No a... Natáčal hlavne pre kamarátov a inšpiroval ho poľský youtuber Fubu, To je ktorý ho pravda. motivoval ukázať svoju hernú postavu. Postupne začal sledovať aj československú Aj to je scénu. pravda. Ako prvého si vybral najsledovanejšieho slovenského youtubera Goga. V januári Počúvajte, to si pamätám, že ja som na telke v obývačke pozeral Goga, jak robil také tie vlogy z izby, ešte ani nie z garáže. On tam bol, že ak dá toto video 2000 lajkov, tak nahrám iné video. A môj tatko akorát prechádzal okolo a bol taký, že čo? To si pozrieš, že 2000 ľudí? Som bol, že tato, že to 2000 lajkov. Vieš koľko, že to bude mať 20 000 videní. A on, že neverím, a ja, že tomu ver. A oni ešte nevedeli nikto, že točím aj ja videjka. Ja som to robil v tichosti. 2013 prešiel na Minecraft. Predstavoval rôzne módy, ktoré si diváci môžu zadarmo stiahnuť a oživiť svoj herný svet. Rovnaký obsah v tom čase tvorili aj ďalší československí youtuberi. Aby sa odlíšil, okrem samotnej demonštrácie módu, videá obohatil o vlastný príbeh a vytvoril fiktívnu postavu Minecraft Village. To je pravda, inak toto reálne, že vtedy som vybuchol, vyletel. A neviem, čo to tam povie, asi hej, lebo tiež to bola inšpirácia z iného. Dan TDM sa volal ten týpek, takže ja ti vďačím za toto všetko, čo mám. Sergej, aj Dan, aj všetci Minecraftiaci, to bolo úžasné. Ale ja som sa bavil, vieš. Sergeja Stokureva. Sergej, čo robíš? Sledujem Homoša. Sergej, ale tam som ja v tých oných. Veď vravím, sledujem Homoša. Kámo, predstav si, že toto si videl, jak 14 ročný, lebo ja viem, že vy ste niektorí z vás vyrástli na tomto. A vy ste to kúkali a ste boli, že Absolute Cinema. Zrobte mi inak niekto takéto gifko na Instagram, že jak sa to robí. Dušan, môj nemezis, má všade tie gifka, že na Instagrame, že tam proste môžete dávať duklokové gifka. Ja by som chcel také, že Absolute Cinema. Z tohto to zrobte. Absolute Cinema. Nejaký drzý kamarád, dámy a páni. Natáčanie však nebolo vôbec jednoduché. Každý deň chodil na tréningy a aktívne hrával futbal za FC Baník Horná Nitra. Nemal vlastný počítač a ak chcel točiť, musel čakať na momenty, keď rodičia neboli doma. Kámo, ja sa tak teším, že to sú reálne fotky. A áno, je to pravda, že ja som proste chodil na tréningy. Strašný dôraz sa v našej domácnosti kladol na školu. Akože tá náboženská časť tej kresťanskej školy tam nebola nejaká výrazná, ani doma sme to neprežívali, len sme vedeli, že to je dobrá škola a to, že sa tam aj modlilo, tak to išlo stranou. Ale dbalo sa na dobré známky, na domáce úlohy a ja si pamätám, že ja som mal podľa mňa, že v maturitnom ročníku, alebo že v tretiaku na strednej, alebo to sa volalo, že septima, že ja som mal, že 3 dvojky na vysvedčení. A samé jednotky. Ja som mal, že 2 z matiky a to bolo, že matike som zlý. Mal som, že 2 z fyziky a to je, že Krišpín dolina. Že čo si tam robil, že máš 2? Čiže toto bola ako keby priorita u nás doma. A potom sme mali počítač a tam sa nešlo cez týždeň. Tam sa išlo cez víkend, keď si mal hotové úlohy, naučené veci a dobré známky. Ja som mal disciplínu totiž to, lebo ja som vedel, že ten čas na tom počítači je obmedzený a ja ho musím využiť naplno. A nemohol som točiť, keď boli doma rodičia. Čiže ja som si všetko pripravil v čase, kedy som tam mohol byť a v momente, kedy opustili domácnosť, som to natočil. Za pol hodku, za 3/4. Počas Vianoc napríklad využil jedinú voľnú hodinu, keď odišli na polnočnú omšu. Zvyšok dňa strávil strihom videí a na učenie mu ostával čas až v noci, pričom sa učil aj do 2 rána. Išlo mu to však ľahko. Tvrdil o sebe, že podľa niekoľkých IQ testov má Tak to som zvedavý do piči. IQ 129 a počas školy nikdy dostal 3. Nedostatok spánku sa však vyplatil. Podľa mňa to bolo, že 127 a zároveň si myslím, že to že absolútne nič neznamená.
Ale flexil som trochu. A hlavne neviem, že skadiaľ má ten týpek informácie, ale ja som sa biflil jak dement. Ja som sa furt učil. Po večeroch, do rána, pred hodinou, cez prestávky, furt som sa učil. Vieš, aký ja som bol dosratý, že dostanem 2, že ja som bol bifloš. Už po pár mesiacoch natáčania Minecraftu jeho kanál raketovo vystrelil a dosahoval 50 000 odberateľov. Začiatkom roka 2014 prišiel s prvým neherným formátom, sériou Šialené fakty. V druhej epizóde sa zároveň prvýkrát objavil jeho kamarát Matúš. Postupne tak od herného obsahu pomaly ale isto upúšťal. Videá začal miešať s rôznymi tagmi, challengemi či poštou od fanúšikov. Ďakujem za toto video, kurník, lebo tak som si dobre zaspomínal už teraz, však ja som, to že v 3. minúte a ja sa neviem sa nabažiť toho. Takmer skoro vždy v sprievode Matúša. Vo videách sa zároveň začal objavovať aj jeho kamarát Fajtík, spolužiak z vedľajšej triedy, s ktorým sa bližšie spoznal práve vďaka hraniu Metinu. Natáčanie sa postupne presunulo z detskej izby do prenajatého nebytového priestoru, ktorý nazval Kumbál. Práve s Kumbálom prišli aj jeho prvé pokusy o podnikanie. Už v 7. Keď sme si prenajali tento Kumbál, to sa platilo podľa mňa, že 100 € mesačne. Bolo to, že vo vedľajšej bytovke, ako som býval, čiže som to mal, že v papučkách a zároveň som tam mal svoj priestor, svoje súkromie, svoje štúdio, už som mal vlastný notebook, kameru, vtedy už som niečo zarábal z toho YouTube. Hej, to sme preskočili pár rokov, ale toto už som mal, že 17 rokov a bol som, že big boss. To si neviete predstaviť, že my sme tam si robili vodnú fajku. Potajomky sme ju tam fajčili 17. Med s tabakom. A všetky veci, čo sme tam mali, sme iba proste pobrali, že zadarmo, za odvoz, od babky. Boli sme najväčší frajeri v 17 mať proste, že svoj vlastný byt. Tam boli, že party, tam sme točili. To bol pík. Absolút cinema. 15 si chcel v Prievidzi otvoriť stánok a predávať bubble tea. Bol inšpirovaný vtedy extrémne populárnym Bubblegy. To som aj zabudol, Ježiši Maria. Ja som bol vizionár. Tak ma ojebali. Ja nájdem ten e-mail. To som nechcel nájsť, ale iné som chcel. Pozri na to. 6.5.2015. Big business. Objednal som veci za 1700 €. Ja som to nepovedal ani rodičom. Ja som bol taký, že zrobím biznis. Ja som si to objednal, že bez DPHčky, ale ja som... To si môžete objednať, keď ste placové DPH, že tam prenesenie daňovej povinnosti, ale to ja som nevidel. Ja som videl, že to viem mať o 19% lacnejšie. Tak som povedal, že bez DPH. Potom som to zaplatil a som taký, že nie, panika, že ja robím daňový únik, podvod, niečo zle. Big problem. Tak hovorím, že zrušte všetko. I need to cancel this order and by beginning of the next week my father company will make it on them by their bank invoice possible. A ja som ani nepovedal nič rodičom. Father ani nemal company. Father sa ani takto nepíše. A potom I just want to say that about this business will take care my father. Kámo, vieš si predstaviť tú paniku, že ja som zaplatil 1700 €, nikdy mi nevrátili peniaze a nikdy mi neposlali produkty. Ja som tam proste dal 1700 €. Jediné prachy, čo som vtedy mal. Tu mi hovorili, že no problem, we can cancel the order, but your refund will be 30% less, minus 400 €. I spoke about this with the lawyer and he said it's not my fault it took so long and things change. It can't be 30%. I will be okay with minus 15. A tu som im napísal, 2024, som im napísal, guilt trip som im dal po 10 rokoch, že ma porobili. A neodpísali mi, potom som ich hľadal a skrachovali. Pretrpel som stratu. Tak sa tomu vraví. Ale aby som nehovoril len o tých zlých investíciách, zaspomíname aj na nejaké tie dobré, ale len tak trošku, pretože o tom chystám celé video. Každopádne, jedna z najlepších vecí, ktorú som spravil v roku 2017, bolo, že som začal pravidelne investovať. Neboli to byty, biznisy, ani veľké transakcie. OK, boli to malé transakcie. Ozaj malé transakcie. Každopádne boli pravidelné. A boli dávno. Kamoši, ja som kupoval prvý bitcoin, keď stál niečo okolo $900. Jedna z najhorších vecí je, že som s pravidelným investovaním potom aj prestal. Viete si predstaviť, kde by som ja bol? Takú chybu ty urobiť nemusíš, pretože vieš, že dôležité je začať sa zaujímať, pokojne v malom, ale hlavne vybudovať si zvyk a vytrvať. Keby toto mne kedysi niekto povedal. A ty si to teraz môžeš vyskúšať úplne zadarmo, pretože partnerom tohto videa je XTB, čo je investičná platforma, kde úplne jednoduchým spôsobom dokážeš nakúpiť všetko od akcií cez ETF. A pokiaľ si tam účet urobíš teraz, zaregistruješ sa s kódom EXPLO, dostaneš aj jednu akciu zadarmo, aby si to mohol vyskúšať. Tu není o čom. Dole máš link, sprav si účet, daj kód EXPLO, sprav akýkoľvek vklad, akcia zadarmo. A pokračujeme vo videu.
Napriek neúspechu pri podnikaní, jeho internetová sláva naďalej stúpala. Rastúca popularita však mala aj svoju temnú stránku. Ľudia ho začali spoznávať na verejnosti a čím ďalej častejšie nepríjemne zasahovali do jeho súkromia. V jednom prípade ho fanúšik sledoval až domov. Keď Expol vošiel do bytovky, stalker mal tú drzosť, že mu začal zvoniť na zvonček. Aj preto v tom období výrazne obmedzil chodenie von a návštevy obchodných centier. Strašne som chcel byť dôležitý. Akože tí ľudia fakt šaleli, však to bolo aj nepríjemné, ale tá cena za to je toto. Nemám rád, keď sa niekto takto opúšťa. Ja som sa tak opúšťal. Preto to nemám rád v dnešnej dobe, keď niekto je taký, že oj, ja som strašne veľká hviezda. A potom viete, kde skončíte. Úspech a úpadok. Hoci pred kamerami pôsobil sebavedomo, v realite bol silný introvert. Pôsobenie na pódiu mu spôsoboval trému Pravda? a nevyhľadával ani spoločnosť väčšieho množstva ľudí. Aby zlepšil svoje sociálne schopnosti, nútil sa vystupovať zo svojej komfortnej zóny a Pravda? začal sa prihovárať cudzím ľuďom, kde to len šlo. Že v meste som sa prihováral predávačkám a furt som akože strandoval, že to mi hrozne pomohlo, že som prišiel na poštu a robil som si žartíky s tou tetkou, že to máme ale krásny deň, čo? Práve tento Pravda. vnútorný boj mu napomohol k novému typu obsahu. V marci 2015 začal so sociálnymi experimentami. Sériu odštartoval Státim na ulici s tabulou Daj mi pusu, som zúfalý. Najznámejší moment však prišiel, keď ľuďom na ulici ponúkal perník z Teska a trávu zo zeme. Skupinka skutočných feťákov si tento vtip nenechala len tak. Perník a tráva. Starý ako To čo dal, ty koko? Kámo, chcete vedieť, jak to bolo? Na to sa ma doteraz pýtajú ľudia. A dopozerajme. No počkaj, starý, byť tebou sa nesmiem, to ty myslíš vážne, že toto je akože perník? Čo? Sranda, kámo, sranda! Sranda, na to! Koko, nechaj ma! O pár mesiacov na Tak ja vám teraz poviem príbeh. Henty típci, ktorí boli na tom videu, boli zaplatení. Ale to, čo sa tam stalo na tom videu, sme zažili deň predtým, akurát v horšom. My sme točili to video, behali po Prievidzi, núkali perník a trávu, robili si srandy. A zhruba aj v tej oblasti, kde ste videli ten posledný incident, sme narazili na typkov, ktorí boli že pofidérni. Tak ja som im to tak dal, robil si srandu, vôbec to nebrali dobre, typek vytiahol nožík na mňa a začal nás naháňať. V podstate takto isto. Akurát, že sme sa dosrali, ani môj kameraman, ani ja sme to nejakým spôsobom nezaznamenali, my sme proste že zdrhli. A to bol že seriózny, problematický týpek, ktorý že zaútočil. A ja si hovorím, že to je dobrý nápad. Poznal som hen takých chalanov, ktorí mali veľmi blízko podľa mňa vtedy k takým feťákom a hovorím, že chalani, ja vám dám každému po 5 €, že skúsme to napodobniť. Toto bol prvý a jediný take, ktorý sme mali s nimi. Oni to zahrali tak uveriteľne a zároveň sa tak odklonili k tomu, čo sme mali dohodnuté, že my sme v momente, jak sme sa rozbehli, tak sme utekali až domov. A ja som mal pocit, že tým týpkom, jak sa vžili do tej role, že tak trochu aj preplo. Že ak keby ma naozaj chceli zbiť. Takže prvý raz sa nám to stalo, čiže ja si myslím, že ani to druhé nebolo tak nahraté, jak si niekto myslí, že by to bolo nahraté. To maturuje na gymnáziu s jednotkami a 2 dvojkami z chémie a biológie. Pôvodne plánoval študovať biochémiu, no nakoniec sa rozhodol pre masmediálnu komunikáciu na univerzite Cyrila a Metoda v Trnave. Zo školy však odišiel už po prvom semestri. Mal pocit, že mu berie čas, ktorý chce venovať tvorbe. Zároveň sa to javilo ako logické rozhodnutie, keďže už v tom čase bol druhý najúspešnejší slovenský youtuber. Akože pravda. Ja už som začal zarábať vtedy z toho YouTube akože reálne prachy. Vedel som, že domov doniesť tak 2-3 tisíc eur z YouTube a z nejakých spoluprác, a to som bol, že vysokoškolský študent. Tak ja si hovorím, že to ja čo tu budem chodiť na masmediálnu komunikáciu a písať semestrálnu prácu o tom, že aký majú vplyv moderné médiá na ľudí, keď ja môžem vplývať cez tie moderné médiá na ľudí priamo a nepísať o tom. A po pol roku som bol taký, že mami, ja tu robím proste big hustle, ja idem preč. Tak a ukázalo sa to správne rozhodnutie. Pár mesiacov na dal spoločné video so slovenskou blogerkou Momou, v ktorom si vymieniali oblečenie. Spoluprácu im dohodil Momin manažer, aby oslovila širšie publikum. Expo neskôr priznal, že sa mu Moma počas natáčania páčila. Začali sa stretávať aj mimo kamier a postupne sa z nich stal pár. V máji 2016 dostal ponuku zúčastniť sa slovenského dabingu jedného z Nie, tak toto bol ten prúser, čo som vám spomínal na začiatku, tak to bol big problém. Neviem, jak to súvisí s Momou, ktorú tam načrtli, ale hej, bomba. Očakávanejších filmov roka Warcraft Prvý svet prepožičal hlas postave menom Kalan, ktorá sa vo filme objaví len na pár sekúnd. Napriek tomu sa zdvihla vlna kritiky a desiatky ľudí verejne písali, že práve kvôli nemu na slovenský dubbing neprídu. S odstupom času priznal, že jeho výkon nebol ideálny a kvôli stresu začal hovoriť maďarským prízvukom, i keď maďarsky nerozumie. Otec.
pohol som takto hovoriť, kámo? Ja mám z toho doteraz úplný cringe. Otec. To prečo som toto povedal? Otec. Akože stále to viem napodobniť, ale predstav si, že ty nechceš to povedať. Ty nechceš povedať otec. Skúsi to teraz nahlas so mnou. Skús povedať najdebilnejšie, najmaďarskejšie slovo otec. Otec. A teraz skús to povedať tak, že to tak nechceš povedať. Otec. Otec. Oco. A predstav si, že to nevieš tak zrobiť, že iba tým maďarským prízvukom. V októbri 2016 vydal knihu Nie som básnik. Išlo o zbierku 30 krátkych básní, v ktorých vyjadroval svoje pocity. Knihu venoval rodičom a priateľke Mome. Mnoho básní bolo pritom priamo o nej. Predaje knihy nie sú známe a kritici ju hodnotili skôr negatívne. Recenzentka z Inferno na polícii. Kritici ju hodnotili skôr negatívne. Táto čaja ju hodnotila negatívne. Akože stála za prd. Ale do dnešného dňa za mnou chodia ľudia, že ježiš, super knižka. Ja ti ukážem, čo povedali kritici. Mládežnícka kniha roka, brate. Aj teraz nepriznávam, že som niečo také vydal, ale čajočka bola, že mŕte zlá, ja si ju pamätám dodnes, sa mi o nej sníva občas a to sa podľa mňa nerobí. Ja som tak 19-ročný chlapec napísal poéziu. Knižku básni, úplne, že subjektívne dielo. Nie preto, aby som zarobil, že to sa predávalo za 5,90 či koľko. Mne chodili také ponuky na také knižky ghostwriterovské, že keby chcem zarobiť, tak ja zarobím chlapec z internetu 2. A ja som bol taký, že zrobím poéziu, lebo ja som s dušou zranený umelec. A čajočka ma zdrbala pod čiernu zem. To není pekné proste. Aj toto, že typek dá, že úspech a pád exploiteda. Mňa to vždycky tak brzí, lebo ja si čítam všetky komentáre. Odpisujem na správy, keď mi ľudia píšu správy. Som tam akože na tom internete. A ja si prečítam, alebo nájdem, ale niečo takéto o sebe, ja to vidím. Hej, tak proste ja oceňujem, že som to v 19 skúsil, že mal som to gule na to. Čo dnes robí Inferno na polícii do pekla? 4400 odoberateľov. Ona má menej odoberateľov, jak mala. Je hrozné byť podľa mňa na internete hejter. Ja to tak nemám rád, kurník, že toľko super veci sa deje, tak sa proste pochválme, oceňme. Ľudia majú nejaký potenciál, ktorý chcú zo seba dostať, chcú rásť, chcú tvoriť. A ty proste niekoho takto akože posunieš o 2 roky dozadu, že proste nerob, hanbi sa za seba. Neviem, debilné mi to prišlo. Ju označila za plýtvanie časom. Masívne plýtvanie peňazí, času a vášho dobrého vkusu. Pričom youtuber Fivko básne opísal ako nebásne určené pre mladé diváčky. Reakcie fanúšikov však boli prevažne pozitívne. Ako aj samotný názov knihy napovedal, Explo sa za básnika nepovažuje a knihu tak nemožno hodnotiť ako básnický počin. Ďalší rok vyskúšal nové médium a začal Jak sa to vtedy uchopil fajnovo? Alibizmus. nepravidelne streamovať na Twitchi. Od 9. apríla vysielal 3-krát do týždňa približne 3 hodiny s priemernou sledovanosťou okolo 150 divákov. Práve Twitch sa stal spúšťačom konfliktu so Selassím. Začiatkom júna 2017 zverejnil Selassie video, v ktorom sa sťažoval, že sa Explo serie na streamerskú scénu. Zároveň ukázal súkromné správy, ako Explo pred mesiacom prosil, aby sa objavil v jeho videu a vytiahol súkromnú informáciu od reklamnej agentúry, ktorá s ním údajne ukončila spoluprácu, pretože chcel do videa slona. Ponúkli mu pravdepodobne málo peňazí za to, tak si povedal, že chce do videa, ktoré bolo spojené s tou... Ja som sa na mojej chvíľu zlakol, že čo som to robil za debiliny. A to bola kampaň, to si pamätám, že akože boli nejaké beefy na scéne, veci a tak. A teraz som bol taký, že ja som chcel slona do videa. Nie. Kampaňou slona. Explo reagoval vlastným videom, v ktorom sa bránil a zároveň odhalil, že Selassie mal záujem zaplatiť internetovej redakcii za platený článok o sebe. O týždeň neskôr vyšlo posledné video, v ktorom obaja priznali, že išlo o spoluprácu, upozorňujúcu na neoverené správy a internetové manipulácie. A dobre. V máji 2017 zverejnil video, v ktorom spolu s Matúšom strávili noc v akvaparku v Poprade. Pred zatvorením sa ukryli na toaletách a po Počúvajte, toto bola bomba. V chode personálu sa voľne pohybovali po areáli a dokonca spustili niektoré vodné atrakcie. Obslúžili sa aj pri bare a zobrali si na nuky značky Magnum. Video skončilo momentom, keď si ich všimol pracovník SBS. Krátko po zverejnení sa začali šíriť špekulácie, že ide o platenú spoluprácu. Dôvodom bolo, že sa v areáli pohybovali až príliš voľne a navyše len mesiac predtým mal Explo z Aquacity Potrad oficiálnu spoluprácu. Vysvetlil, že si práve Aquacity vybrali zámerne, mali s nimi dobré vzťahy a rátali s tým, že ich za neoprávnený vstup nezažalujú. Čo sa podľa jeho slov aj naplnilo a obránila ich pracovníčka z marketingu. Navyše vedeli, že v noci areál kontroluje len jeden SBS-kar. Koncom roka 2000... Pravda,
A trošku som to obkecal, uvaril. My sme sa dohodli s tou marketingovou ženskou, že toto zrobíme. A ona, že môžete. Hej, šéfka marketingu. A to bolo jediný človek, ktorý o tom vedel. My sme tam proste prespali a to video bolo strihnuté tak, že nás ten SBS-kar chytil na konci, on nás chytil asi do pol hodiny, ale akože behali sme tam, skákali sme tam, skotačili sme tam, potom nás chytil SBS-kar, hrozný bol na nás a my mu vysvetľujeme poza kameru, že brate, že marketingová riaditeľka o tom vie, že to je v pohode. A on, ja ti dal taká marketingová riaditeľka. Že proste, že typek nevedel nič. A my sme, ja neviem, kedy tam zatvárali o 9. večer, tak sme o 10. večer volali jedinej čajočke, ktorá o tom vedela na telefónne číslo, že prosím, vysvetlite mu to. Ona mu to vysvetlila, že dobre, môžete tam byť a on nás tam pustil behať a my sme dotočili zvyšok videa. Takže takáto je realita, hej. Keď nás naháňal SBS-kar, za uši nás ťahal, že čo tu kurva robíme, tak to bolo proste real. To bolo proste reálne. Ten týpek bol fest nasratý. 2017 sa Expol presťahoval do spoločného domu s momou a svojim striačom Bačom. Bača pôvodne v pláne nebol a bývať tam mali len na skúšku. Tak sme si povedali, že skúsime bývanie s Bačom, dáme tomu nejaké 3-4 mesiace. Bývanie bolo však dočasné pre momu. Už v prvom mesiaci nového roka Kámo, tak to som nečakal. To bolo proste sevič, nie? To ale nikto netušil, že bývanie bolo dočasné pre momu. To bolo jaké zle. Si zober, že my sme bývali s momou. To bol taký detský vzťah, ja to hovorím furt, že veľa vecí ja som ani nevedel, jak chodí, ani ona, a že proste boli sme decká, čo sa proste mali radi. A neviem, že jak mi vôbec prešiel nápad, že poďme bývať aj spolu s Bačom. Potom, ako sme bývali ako keby, že spolu. Že tam bol krok späť, že poď, zoberme k nám aj Baču. Skončilo to tak, že sme sa rozišli, mama sa odsťahovala a prisťahoval sa aj Matúš a bývali sme traja najlepší kamoši. A toto videjko som napríklad, že doteraz nevidel. Že ja som si ho proste nepozeral. Ja som sa bál, že čo tam bude. Potom sme sa s Mateou znova bavili, napríklad. Sa s Expom rozišli. Kvôli zmluve o prenájme však v dome zostala ďalšie 2 mesiace. Aj napriek rozchodu si s bývalou priateľkou zachoval dobrý vzťah a objavovala sa aj v jeho ďalších videách. Takže to nebolo to, že hneď, hej, že proste asi rok sme sa nebavili, ale potom sme normálne sa ďalej bavili, kamošili, točili sme videjka a bolo to v pohode. Ale bol tam odstup a boli tam zlomené srdcia, akože na obidvoch stranách. V júni 2018 prišiel s ďalším veľkým krokom. Založil podnik Wafland, ktorý otvoril v bratislavskom Auparku. Vďaka obrovskej návštevnosti prevádzky sa jeho približne 25 000 investícia vrátila už v priebehu niekoľkých dní. Úspech podnikania sa čoskoro odrazil aj v jeho osobnom živote. Kúpil si byt v bratislavskej mestskej časti Ružinov, do ktorého sa presťahoval začiatkom roka 2020. Kámo, to som bol, že sexy, nie? Sorry, že vám to vyruším, ale nebol som tam kúpa sexy. Iné som chcel. Veľa vecí sa preskakuje, hej, bývali sme ešte v Rači a tam boli podľa mňa, že duchovia v tom dome a hrozne vysoké nájmy a nedoplatky a typek nám nevrátil zábezpeku, zase sme odrbali, ten Wafland vyzeral hrozne dobre, ale potom proste ma tam aj ľudia odrbali, že zase katastrofa. Kúpil som byt a začala korona, ja už som mal byt a býval som tam a bolo mi, že fajnovo. Nešlo o bežný panelákový byt, ale o dvojpodlažný byt s 2 terasami, ktorého najväčším lákadlom bol výťah priamo v byte. Tesne pred pandémiou, vo februári 2020, zatvoril podnik Wafland. O 2 mesiace neskôr oznámila profesionálna bojová organizácia Octagon netradičný projekt. Predstavili zápas 2 youtuberov, Exploiteda a Vláďa Kadleca. Kámo, toto som tiež skoro zabudol. Vedia, koľko som ja toho spravil za tie roky? No poďme si vypočiť viac a poviem aj k tomuto, že ak to bolo. Nešlo o osobný spor, ale o snahu ukázať športový výkon a prilákať nových divákov. Zápas sa mal pôvodne uskutočniť na konci roka, no kvôli pandémii bol presunutý. Explo rok a pol v kuse trénoval 5 dní v týždni a nemal čas na nič iné. Aby to celé zvládol, začal si platiť osobného asistenta. To bola bomba. Kamaráta Michala Tóta, ktorý sa objavoval v jeho starších videách. Pomáhal mu s bežnými každodennými vecami, ako je príprava jedla, pranie či organizácia dňa. Vo voľných chvíľach robil jediné, písal knihu, o ktorej sa zmienil aj Udu Kloka. Malo ísť o autobiografiu s komediálnym podtónom, dodnes však nevyšla. Aby sa uživil, robil plate. Vieš, prečo nevyšla? Pár rokov dozadu Inferno na polícii natočilo len to pojebané video a ako autora ma to zničilo.
Tené spolupráce na Instagrame, nemal sociálny život a mesačne míňal nemalé peniaze na 4 rôznych trénerov. Môj tréner boxu ma stojí 30 € hodina a máš tam proste tých tréningov 3-4 za týždeň. Keď som si to počítal, tak ma kámo stál, že prvý mesiac trénovania nejakých 1500 €. Postupne mu došla trpezlivosť. Zistil, že zmluva, ktorú mali podpísanú, je už vypršaná a v októbri 2021 zo zápasu definitívne odstúpil. Zároveň si uvedomil, že Vláďa pre neho nie je rovnocenným súperom. Od začiatku medzi nimi bol viac než 10-kilový váhový rozdiel, čo negatívne vplývalo aj na jeho psychiku. Že proste som stretával tých fighterov, s ktorými som už felil a stretli sme sa s nimi, ja som bol tam, Vláďa tam bol, prišiel nejaký fighter, pozeral sa, že Vláďa bol takýto a takýto a on mi hovorí, že on ťa zabije. Ja koko, tak to vôbec nie je dobré na psychiku, keď ti to povedeme, že Octagon fighter. Zápas, ktorý sa mal konať v pražskej O2 aréne, sa tak nikdy neuskutočnil. Viete, koľko mám teraz kilov? 88. Vláďa. Takže viac menej je vlastne asi pravda. Jediná vec, čo na tom nesedí, je, že ja som neodstúpil, že to bol konsenzus celej tej situácie, že ja piči aj z peňazí, aj z tréningov, aj tak celkovo z toho, že to vyzeralo, že to bude trvať nekonečno, že my sme to mali mať za 9 mesiacov, odložili nám to na rok a pol a po roku a pol ustavičného trénovania povedali, že ja neviem, kedy to bude. Že my nevieme, kedy sa otvoria haly. To vyzeralo, že tá korona tu bude s nami navždy, keď to tak trošku preženiem. A s Vláďom si pamätám, že sme si volali a on hovoril, že no ja som bol s Ondrom a Ondro hovoril, že máme ukončenú zmluvu. Že to už vypršalo. A ja že počkaj, vypršalo? Normálne s Vláďom som sa bavil. A on že hej, že mohli by sme odstúpiť. A že to je paráda, tak to spravme. On že tak to spravme. Tak Vláďa povedal Ondrovi, Peťo chce odstúpiť. Vláďa bol rovnako piť, jak ja. On bol, že ja nevládzem tiež. Vieš, že proste, že nám to reálne zobralo život. Vietor z plachiet. Zo mňa to spravilo seriózneho človeka, ktorý bol že viac nudný, jak zábavný. Akože ma to aj tak, že posilnilo vo veľa veciach, ale kus to už bolo aj veľa po roku a pol. Vieš, keby to je také, že Vláďa furt chce, tak ja do toho idem, že ja nechcem byť dyliňák. Diváci všimli, že sa vo videách prestal objavovať Matúš, kamarát z detstva, s ktorým natáčal už od roku 2013. Dodnes sa veľa ľudí pýta, čo sa medzi nimi stalo. Explo k tomu uvádza len to, že sa ich cesty prirodzene rozišli. S Matúšom sa už zrovna nebavíme, tam tiež sa to tak nejak zlyhalo. Takže ja nebudem to rozoberať, poviem, že proste občas sa proste rozdelia cesty. Nie len, že sa vo videách prestal objavovať Matúš, postupne sa prestali objavovať samotné nové videá. Fú, jaký bar, nie? Nielen, že odišiel Matúš. Odišli aj samotné videá. Matúš ma kus porobil, čo sa týka frajerky, že to už si môžeme povedať podľa mňa. Nechcel som to vtedy tam vyťahovať, ale teraz, keďže je to podľa mňa, že to bola taká ošemetná osobná situácia a bol som taký, že tak tu, keď mi niekto poza chrbát ide robiť veci, to ja nechcem ani popred chrbát sa s ním kamošiť. Takže to ja som spravil 2 strihy a 2 ľudia odpadli z môjho života a hotovo. No big deal. Začínala jeho niekoľkoročná pauza od YouTube. V roku 2021 sa rozhodol pre adopciu na diaľku. Cením, že si tam dal túto moju filantropiu, ale veľa vecí chýba, ale toto nie. Adoptoval si chlapca z Afriky, Paula. K myšlienke ho priviedla jeho sestra, ktorá už jedno dieťa takto adoptované má. Nie je úplne najdôležitejšia myšlienka, ale však stalo sa a doteraz inak mu platím školné aj neviem aké veci. Normálne, že už asi 7 rokov mám tohto chalaniska, alebo 6 adoptovaného. Paul Majna sa volá. Už je normálne na vysokej. Musila 55 € na základné životné potreby a chlapec mu každý štvrť rok píše list. Osobné stretnutie však odmieta. Podľa jeho slov by to bolo až príliš osobné. O rok neskôr, ono to je zakázané, Batová, sa počas natáčania Let's Dance dal dokopy s herečkou Kristínou Svarinskou. I keď ich vzťah trval len krátko, dodnes je v bulvárnych článkoch označovaný ako Svarinskej ex. Svarinskej ex a jeho úpadok. to by bol jediný horší titulok, jak toto. Svarinskej ex a jeho úpadok. A v noci sa počúva. Jaký názov typek dal. A kde je ten úpadok? Skôr sa jeho meno začalo spájať s Naty Kearney, bývalou snúbenicou rapera Pilsiho, o ktorom Explo v minulosti hovoril ako o dobrom kamarátovi, ktorého poznal už o svojich 18 rokoch. Takže ako Fú. Naty je bývalá manažérka a kamarátka Momy. Už rok predtým ho z Fanrádia a týpek tam dropne najväčšie bomby a potom pokračuje ďalej, že a potom bol v rádiu, ne? Fú, akože tak toto normálne, že za 2 vety tam zhrnul takéto bomby, že to ani neviem, jak sa vyjadriť. Akože s Lukášom sme, podľa mňa boli feláci a hrávali sme spolu občas futbal, ale akože dobrého kamaráta by som ho nenazval. A Moma z Naty, ten vzťah, že roky neexistoval, potom som sa s ňou dal dokopy. To nie je, že ja by som zobral snúbenicu najlepšiemu
kamošovi, ktorá je zároveň kamoška mojej ex. Že čo vám je? Ja Galgan. Hajzel, to je ten úpadok. To dekadencia mojej osoby. To proste ľudia sa stretávajú, zalúbia a žijú. No tak čo zrobíš? Matúš o tom vie rozprávať. Oslovili s ponukou absolvovať rozhlasové skúšky. Overdrive dohráva z fanrádia, ja vám teraz poviem aj počasie. Úspešne ich spravil a koncom roka 2023 sa stal moderátorom na plný úväzok. Ako svoje vzory uvádza Adelu a Saifu a práve kvôli ním sa chce zlepšovať v moderátorskom prejave. V máji 2024 získal podiel v jednej z najznámejších firiem na krytý pre mobilné telefóny Mobilfox. Napriek názvu videa Kúpil som maďarskú firmu nešlo o finančný vstup, ale o podiel získaný výmenou za dlhodobú spoluprácu. Brat, ja som bol vždy biznismen, proste pozri sa tam. Maďarská firma. Získaní firmy si splnil svoj dlhoročný sen a kúpil si Porsche. Pôvodne plánoval ikonický model 911, no nakoniec sa rozhodol pre Cayman z roku 2008. V pomere cena výkon ho považoval za jedno z najlepších aut, keďže ho Kde je ten úpadok, mi povedz? Ty mi ospevuješ auto za 30 000 a tam vonku stojí auto za 130. A video sa volá úpadok. Kde je ten úpadok? Ale bomba auto, kamoši, ja som ho kúpil za 30, predal za 34 a to som na ňom 2 roky jazdil. A nedám nám dopustiť, podľa mňa to je fenomenálne auto a ten týpek, čo ho kúpi, tak ho zase predá za viac. A ešte si ho aj užije. Je to, že úžasné auto. Keď chcete Porsche, Cayman je super voľba. A k tomu rádiu, na to som extrémne hrdý. Trávim tam v podstate 4 dní do týždňa, ale ozaj vidím na sebe ten progres a prečo som to začal robiť. Šiel na približne 30 000 eur. O rok neskôr ho však vymenil za Porsche 911 v hodnote 130 000 eur. V roku 2024 začal moderovať reláciu Superveda, v ktorej deťom humorne... Ja sa pýtam, kde je ten úpadok, však teraz som zrazu v telke, týpek, chápeš, kde je ten úpadok? Toto je reálne to, čomu sa hovorí americký sen. Na Slovensku, v Bratislave. Chápeš, že ja som proste, robím šovku pre deti, náučnú. Vieš, aká je to česť? Že ja vzdelávam takých malých harantov k tomu, aby si vypestovali lásku k biológie, k chémii, k fyzike. Že to je, vieš, aký som na to hrdý? Na to rádio, na toto, na všetky tieto veci a ty nazveš video, že úpadok. To sú moje pýchy toto. Spôsobom vysvetľoval vedecké otázky. Diváci si však všimli jeho potetované ruky a nalakované nechty, čo vyvolalo vlnu negatívnych reakcií. To bola bez inak vzdelania sranda. a s výzdorom feťáka, propagátor progresívneho Slovenska. Zajtra protest pred RTVS. Toto je posledná kvapka. U nás na Slovensku toto nedovolíme. Podľa jeho slov to bolo prvýkrát, čo čelil takto masívnej vlne nenávisti. Bolo to dosť ostré, mne sa prvý raz asi stalo, že by mi niekto až takéto zlé veci písal. Vedenie RTVS ho však neprepustilo a reláciu moderuje dodnes. Okrem toho pokračuje v moderovaní v rádiu a po rokoch sa opäť vrátil k pravidelnému natáčaniu videí na YouTube. Zhliadnutia už však nie sú ako kedysi. Počas niekoľkoročnej absencie nemal priestor osloviť novú generáciu divákov. V dnešnej scéne dominujú úplne Týpek povie v jednej vete dominujú a zároveň tam dá Fivka. Sorry, Fivko. Boh je mi svedkom, že všetkých troch týchto chalanov mám rád, ale chudák Filip tam má hen takú drblú fotku, že musel som si ripnúť. Ale vieš, čo ja som robil, keď som nenaberal cieľovku? Apeloval na dospelákov cez rádio, apeloval som na deti cez Supervedu a popri tom som robil Instagram. Ja mám 550 000 ľudí na Instagrame, to si videl? Ja som teraz vydal Reelsko a to Reelsko má 400 000 pozretí. Moje posledné Reelsko, že ja som tvoril, žil, bol a ešte robím aj videjka. A to robím pre radosť. Pre vás. Dajte mi odber, lebo hen tam potrebujem Dušanov a tu potrebujem kanál za 1 000 000. Lebo typci tu zhadzujú moje úsilie. iné mená a bude len na jeho vytrvalosti, či sa medzi ne dokáže opäť zaradiť. To je ono. Akože suma sumárum, musím povedať, Magrodík, že mega dobré video. A ten názov, keď toto pozeráš, tak zmeň ho. Malo by sa to volať Vzostup a ešte väčší vzostup Exploited. Alebo Od spodu na vrchol Exploited. Z dna na vrch Peťo Altov. Started from the bottom, now we are here. Mega si ma pobavil, mega som sa zabavil. Strašne rád som, že som mohol adresovať toľko vecí. Ja som vám prezradil všetky tajomstvá. Reálne som mal niekoľko nevypovedaných vecí za kariéru, na ktoré sa ma ľudia pýtali. A tu som to, že všetko prezradil. Toto budem ukazovať svojim deťom. Máš tam odber. A vy ho dajte mne, lebo potrebujem poraziť takého týpka, ktorý vyrába pitička, ktoré sú také strašne dobré, že ich neviem prestať piť. Otrasná je tá kvapka, lebo som na nej závislý. Strašne dobrá.